Priatelia, a je tu ďalší diel Tokaj na tanieri. Dnes taký vinohradnícky, priamo od výhľadkovej veže Tokaj z honu Domík, kde tento rok budeme mať panenský zber, prvú úrodu. V 3. roku sa nám urodí hrozienko a my sme tu už boli zhruba pred 3 týždňami až mesiacom. A poďte sa pozrieť, čo sme tu robili. Máme polovicu augusta skoro a toto je tak historicky prvýkrát, kedy sme začali oberať, ale pozor, neoberáme na víno. Sme vo vinici Domík pri výhľadkovej veži, kde sme sa pustili do redukcie, tzv. Zelený zber. A musíme tu trošku preriediť, lebo tá úroda nám chvála Bohu praje a keďže je to panenský zber, tak musíme viac ako polovicu zhodiť dole. No a čo z toho bude? Po zemi to nebude. Bude z toho kyslá šťava verjuice. Áno, verjuice alebo veržu. Je to vlastne kyslá zelená šťava. Doslova veržu je zelená šťava, ktorá sa získava z hrozna. Takže my keby sme len popučili takto hrozno, čo my vlastne vylisujeme, tak vznikne nám vyslovene zelený mušt, zelená šťava, ktorá potom sa vlastne prefiltruje a poďme si ukázať, čo sa dá s tým robiť. Veržu, zelená šťava, sa vlastne využíva namiesto citrónov alebo limetiek. Takže vy, čo používate napríklad do miešaných nápojov, tak nepoužívajte citróny, ale môžete použiť veržu. Ja vám ukážem náš veržu, ktorý je vlastne zlatistý až jantárový, ale my keď do ňoho dáme potom sodu, tak on sa zmení naspäť na krásnu žltú farbu. A je príjemný, osviežujúci. Keby vám to bolo príliš kyslé, alebo chcete to dať deťom, tak ľudne použite buď aj náš tokajský med od Eriky, zamiešate a máte príjemnú sladkú hroznovú malinovku. Je to bio šťava, čistá bez pridania síričitanov. Je to bez pridania rôznych chemikálií. No a tento verjuice napríklad môžete kľudne použiť aj takto len na šalaty. Ja som si toho tu dal hojne a môžete kľudne miesto kyslídla, octu. Je to príjemné, osviežujúce. Takže veržu alebo verjuice vám dokáže krásne okysliť váš život. Môže spríjemniť práve vaše nápoje miešané a podobne. Tak neváhajte, vyskúšajte našu zelenú šťavu, bio šťavu priamo z tohto panenského zberu. Na zdravie!